Franklin spoznáva hodiny. Franklin už vedel narátať do tisíc i zaviazať si topánky. Poznal dni v týždni i mesiace v roku. Ale on chcel poznať aj hodiny a minúty, aby prišiel včas všade tam, kde chcel byť. A tento neobyčajný časomerač vynašli pred tisíckami rokov. Wow! Fíha! Je to naozaj staré? Sú to slnečné hodiny. Aj oni majú po obvode číslice. Čo však nemajú, to sú ručičky. Ak ich otočím takto, tieň bude dopadať medzi osmičku a deviatku. Kto mi ten čas ukáže na našich veľkých hodinách? Ja! Bobrička? Keďže je medzi dvoma, ručička ukazujúca minúty pôjde sem a ručička ukazujúca hodiny pôjde sem. V tomto čase nastupujem na autobus. Správne. To je ľahké. To som vedel už dávno. Áno, je to pomerne ľahké. Máte nejaké otázky? To je ľahké. Nie, nemáme. Dobre. Tak, a kto z vás ešte nenastavoval hodiny? Teraz je na rade Franklin. Pristúp bližšie, Franklin, a ukáž nám nejaký čas. Môže to byť čas, keď ideš spať, alebo čas, keď ráno vstávaš. Akýkoľvek čas. Tak, povedz nám, aký je to čas, Franklin. To je... teraz... Veru naozaj. Je to čas, aby sme si pozbierali veci a šli domov. Áno, víkend na autobus. Áno, víkend. Zajtra je sobota. Nezabudnite si vziať rozvrh zápasov. Hej, zajtra hráme zápas. Áno, okrem zápasov tam máte aj termíny tréningov. Super, som tu prvý. Aspoň si zatrénujem, kým začneme hrať. Už printuje Franklin, rýchla korytnačka. Prediera sa obranou. Toho chlapca nedokáže na trávniku nikto zastaviť. A spiela gól! Je to výborný hráč! Ahoj, Bobrička. Pekná práca nôh, Franklin. Určite by sme ťa využili na zápase. Ja? A kde si vlastne bol? Čo ty myslíš? Prehrali sme. Bolo nás o jedného menej. O teba. Zápas skončil? Ako to? Nepozrel si sa do svojho rozvrhu? Áno. No, aspoň som si myslel, že áno. Tu je to. Sobota. 1:45. A koľko je teraz hodín? Je preč pol štvrtej. Spomínaš si, čo nám tréner povedal na začiatku sezóny? Ak zmeškáš jediný zápas, nájde si iného hráča. Na budúci zápas prídem určite včas. Byť tebou, Franklin, kúpila by som si hodinky. Na čo mi budú hodinky, keď sa v nich nevyznám? Takže... Ak je veľká ručička na dvanástke a malá je na trojke, tak potom je štvrť, tri štvrte. Nie, to nie je dobré. Prečo som jediný, čo tomu vôbec nerozumie? Ahoj, Franklin. Čo to robíš? Ja nič, len hádžem kamene do vody. Pozri sa, požičal som si ju z knižnice. Zostroj si vlastnú káru. Ty si vieš zostrojiť káru? Čo skoro budem vedieť? V knihe sú obrázky, podľa ktorých to dokážem. Áno, a ja to chcem. Dobre, ak si ju zostrojíš aj ty, môžeme súťažiť. Nie, káru nie, knihu. Ďakujem ti, Zajko. Nemáš za čo. Mackov čas olovrantu, cestovanie časom,
práve včas, Justin. Tu je to. Ako poznať hodiny? Vezmem si ju domov a do pondelka budem poznať hodiny tak, ako ostatní. Ahoj, Franklin. Ahoj. Ktorú knihu si dnes berieš? Ja ešte neviem. Ešte hľadám. Ja viem. Ťažko si vybrať len jednu. Áno, preto si vždy vyberiem 5. Pani Hús, vybral som si knihu. Výborne. Ako poznať hodiny? Toto sú pekné knižky. A čítal si už, ako si viazať topánky? Ja si už viem viazať topánky. Dáš mi, prosím ťa, tvoj preukaz, Franklin? Čože, môj preukaz? Ten je doma. Ak si chceš požičať knihu, musíš mi dať preukaz. Nemôžem si knihu vziať a preukaz vám prinesiem neskôr? Obávam sa, že by to bolo proti pravidlám knižnice. Ale poviem ti, čo môžeme urobiť. Knihu ti tu odložím, kým sa vrátiš so svojím preukazom. Ďakujem vám. Nezabudni, v sobotu zatvárame o 4:30. O 4:30, jasné. Nie, nemôže byť zatvorené. Franklin, čo to robíš? Knižnicu zatvárajú o 4:30. Dnes nie. Pani Hus mi povedala, že zatvárajú o 4:30. 4:30 a 4:30 je to isté. Jasné. Pán učiteľ nás to predsa učil. Nepamätáš sa? Nepoznám hodiny, Macko. Ostatní ich poznajú. Iba ja nie. Ako to? Ja neviem. Možno, že nie som dosť bystrý. Že si nie dosť bystrý? Si najbystrejší. Len ja nemám ten pocit. Si najlepší z celej triedy v sčítaní a odčítaní. Áno, lebo v tom mám jasno. Presne. A čo výroba lietadiel? Vedel si ich urobiť skôr ako ktokoľvek iný. Naučil si ma to. Aj líšku a zajka. Takže si veľmi bystrý. Len ostatní to nepovedia, až zistia, že nepoznám hodiny. Nikomu to nepovieš, však, Macko. Nie, prisahám nikomu. Povedz to pánovi učiteľovi, pomôže ti. Nemôžem sa priznať pred všetkými. Čo mám robiť? Chod za ním po vyučovaní. Myslíš si, že to pán učiteľ pochopí? Neboj sa, je učiteľ. Vysvetlí ti to. A je to tu. Dobrý deň, pán učiteľ. Franklin, len poď. Čo ťa sem privádza po vyučovaní? Mohli by ste mi s niečím pomôcť? Veľmi rád ti pomôžem. Na to som tu. Aj keď je po vyučovaní? Pravda, že mám žiakov, ktorí prichádzajú po vyučovaní. Naozaj? A ja som si myslel, že som jediný. Nie, Franklin. Občas všetci potrebujeme pomoc. Tak, aký máš problém? Všetci už poznajú hodiny, okrem mňa. Nie je ľahké naučiť sa poznať hodiny. Ja sám som mal s tým problémy, keď som bol malý. Vážne? Áno, mal som. Nakoniec som sa do toho dostal, tak ako sa dostaneš aj ty. Ja neviem, pán učiteľ. Všetci priatelia sa to naučili za týždeň. Čo je teda so mnou? Vôbec nič. Ku každej novej vedomosti pristupujeme rôzne rýchlo. Lenže mne to trvá príliš dlho. Na tom nezáleží. Dôležité je, že si tu a že sa to chceš naučiť. Áno. A čím skôr začneme, tým lepšie. Tak, predstav si, že tieto hodiny sú veľkou guľatou pizzou, ktorú chceš podeliť medzi priateľov. Dobre.
Ak ju rozdelíš na štvrtiny, každý priateľ dostane 15-minútovú časť. To mi je jasné.